je lídrom, takisto v svojom segmente. Tie parkety majú čo to do seba, sú vysoko kvalitné, sú elegantné, pekné, dá sa na ne spoľahnúť. My ako realizačná firma veríme za naše dielo garancie, takže rád garantujeme či už to tie parkety, Quickstep alebo to Pandovo, lebo sú to na druhej strane spoľahlivé veci. Takže takýmto spoločným úsilím sme sa pustili do práce a vytvorili sme toto. Na okraj, trošku viacej hovorím o Pandome, to nech sa na mňa moji kolegovia z Quickstepu nehnevajú, ale ten Quickstep je vám ďaleko známejší, sú to laminátové drevené parkety, ktoré poznáme všetci, ale o tomto Pandome aspoň jednu takú dôležitú vec, a na tú by som chcel upozorniť, že pre aplikáciu stierok na stenu alebo týchto vecí na podlahu je dôležité vyriešiť práve podklad. Pokiaľ nie je dobre, správne urobený podklad, je zbytočné tam robiť aj tú povrchovú úpravu, lebo to fungovať nebude a vtedy vznikajú nesmierne škody, keď sa to má odstrániť pracne a teda ja neviem, ako aj ďalej pokračovať. Takže predtým, ako dáte do projektu Pandom, ja by som bol rád, keby sme spolu komunikovali, keby sme konzultovali veci, pretože ono to má začať s hodnotením toho podkladu. Veľmi dôležité sú tam otrhové skúšky, pretože vylievanie tých nivelačných hmôt vzniká v nich samotných určité napätie, ktoré spôsobí, že pokiaľ sa tá nivelačná hmota ľudovo povedané nezažerie a nespojí s podkladom, tak nie je, alebo je odkazaná na škodu, pretože to sa celé popraská, odbude, odlepí a tak ďalej. A používaním týchto nivelačných hmôt z Ardexu som nadobudol také presvedčenie, že skutočne tie nivelačné hmoty majú totálne vysokú kvalitu, dá sa na ne spoľahnúť. Išiel som do takých zákaziek, do ktorých sa ostatní z konkurenčných firm báli, pretože nemali až takú istotu. No ja som tú istotu z nich mal a riešili sme viac menej opravy. Nechcem teraz hovoriť, že kde, aby som nerobil antireklamu, ale tých budov, tých stavieb, ale koniec konca aj rodinných domov je strašne veľa, kedy tí naši partneri alebo konkurenti, čo robia podiely, tieto veci podceňujú a vznikajú vlastne tieto škody. Takže na záver, ja by som bol veľmi rád, hovorím, keby sme boli v kontakte, keby ste ma kontaktovali vtedy, keď sa rozhodnete do svojho projektu dať Pandomu alebo Quickstep, lebo rovnako aj pod parkety, hlavne lepené, platí to isté, čo som povedal o Pandome, musí byť proste dokonalý podklad. Takže predtým, ako by ste to projektovali, že by ste dali vedieť, ja s radosťou navštívim vás alebo stavbu, urobíme otrhové skúšky, urobíme všetky ostatné prípravné práce preto, aby sme zvolili správny postup so správnymi materiálmi a nebali sa ísť kožou na trh. Dostanete od nás, alebo takto radšej rozliším tie veci, že na podlahe v Pandome, na stene v Pandome na stene sa aplikuje hmota, ktorá sa volá VER1. Tam, kde sa pripravuje catering, a tu v tom cviku fialovom je hmota K1, to je nivelačka 5 mm hrubá. Tento pás tmavší a tam pod galériou sivý je teraco, ale volá sa Pandomo teraco mikro, lebo má jedný kameň. Tu, kde stojím ja, tá modrá farba, a tu na pódiu je vývojovo najmladšia rada, a to je Pandomo Loft alebo K2. A my sme si dovolili urobiť narýchlo niečo takéto, čo je tu, tvorí to nejaké pódium na pódiu, ale v podstate je to ukážka novej technológie, ktorú na slovenský trh dostala firma Husqvarna, volá sa to Hyperflor. Je to úprava betónu, ale aj starého, jestvujúceho v sklade v hale, ktorá sa moc nepoužíva, alebo ja neviem, nejaký obchodný priestor, nejaký priestor, kde bol napríklad
nosy a chcete ho odstrániť, takže bez toho, že by sa aplikovali nové vrstvy, stačí brúsením tými diamantami odstrániť najskôr tie vrstvy, aplikovať nejaké, tomu hovorím, že vodičky a dosiahneme ten efekt, že kvalita povrchu sa o 400% zvýši od tej pôvodnej, ktorú ten 20-22 megapascalový betón vykazoval. Dosiahneme takýto dizajnový efekt, ako tu vidíte. A ten povrch je odolný otieru, je odolný vode, odolný aj vode z posypových solí. A ropným produktom je to veľmi kvalitná, veľmi dobrá vec, upútal by som pozornosť na ňu. A to je táto vodorovná plocha s prvým schodíkom a vzadu je to aj označené. Sme odprezentovali pantomoteráciu Basic, to je novinka, myslím si, z roku 2010. A je to v podstate potier, ktorý sa môže rovnakým spôsobom, ale brúsiť už po 24 hodinách, aby sa dosiahol ten efekt, ako tam vidíte. Toto som si kladol za povinnosť vám povedať. Teraz na záver by som vám chcel popriať, aby ste sa tu dobre cítili, aby ste si odtiaľ to odnesli len a len tie dobré zážitky. No, teším sa na spoluprácu s vami. Ďakujem vám pekne za trpezlivosť. Že úvodné staty sú niekedy náročné. Ja poprosím ešte o krátku prezentáciu Quickstepu a potom privítala by som pána Stránského a potom by som ešte privítala pána Halu za pána. Good evening. Dobrý večer. As Unilin, it is also a pleasure to be part of your regular Health Artifact Convention. Pro Unilin je to ctí být součástí této pravidelné akce klubovky. For the occasion held here in this wonderfully designed showroom of Quickstep Pandomo. Pro tuto příležitost v tomto krásném designovém showroomu Quickstep Pandomo. And the Quickstep then is represented by Everel, which is our exclusive partner for Czechia and Slovakia. Quickstep, který je reprezentován společností Everel, která je výhradním distributorem pro Českou a Slovenskou republiku. And let me very shortly introduce you who Unilin exactly is. Dovolte mi velmi krátce představit, kdo je společnost Unilin. Unilin is a Belgian-based company. Unilin je společnost z Belgie and represents the wood-based hard flooring segment of Mohawk Industries. A představuje část firmy Mohawk Industries, která se zabývá výrobou tvrdých podlahovin. Mohawk Industries is a multinational that is working out of the US. Mohawk Industries je společnost, která působí mezinárodně i mimo Spojené státy americké. And that offers, as you can see, a full total floor covering solution. Jak můžete vidět, nabízí všechny typy podlahových krytin. Carpet, vinyl, stone, ceramic, and last but not least, the topic of this evening. Koberce, kámen, dřevo, vinyl, ale v poslední řadě keramické dlaždice. As a mission, we have quality, design and innovation, but I'll let Mr. Marek Stransky, my colleague, let you tell me all about it. Naše mise je design, kvalita a inovace a já vám budu dovolit teď krátce, abych vám řekl, o čem Quickstep je. Bavili jsme se o tvrdých podlahovinách, takže vlastně co je v nabídce od Quickstepu, takže na první řadě jsou to dřevěné podlahoviny, které nabízíme. Jsou to 3vrstvé dřevěné podlahoviny, které nabízíme v několika řadách, ať už jsou to 2 řady, které jsou prkené, nebo řada 3 parkety. Když jsem říkal o tom, že jsou to 3vrstvé dřevěné podlahy, tak ta středová vrstva může být buď hevea,
což je kaučukovník, anebo to může být také HDF-ka. Takže jedna produktová skupina, kterou nabízíme, jsou dřevěné podlahy jako takové, a pak jsou to laminátové podlahy, kde nabízíme, co se týče typů druhů řad, nepřeberné množství, délky, šířky podlah, dále jsou to dlaždice, velké, malé, ale k tomu se všemu ještě dostaneme. Nenabízíme pouze podlahu jako takovou, ale nabízíme v souvislosti s tím vysladěná řešení. Co to znamená? Máme v nabídce zhruba 200 typů jednotlivých dekorů, dohromady dřevěných a laminátových podlahách. Ke každému tomuto typu nabízíme sladěnou soklovou lištu, to znamená zákazník, ať si vybere jakýkoliv dekor, tak vždycky k tomu dostane dekor lišty, který je perfektně sladěný s tím typem dekoru. Ty lišty se nabízí v různých velikostech, v různých šířkách. Je to nejenom o lištách, co se týče dokončení podlahy, ale samozřejmě i přechodové lišty. Máme patentovaný systém Inciso, kterým můžeme, jak vidíte, jednak vytvořit přechod mezi podlahami stejné lišty, či udělat dokončení ať už k jinému typu podlahoviny nebo ke zdi. A v letošním roce novinka malou technickou úpravou je umožněno to, že tuhle lištu Inciso máme možnost použít i pro schodišťový profil, jak pro dřevěné, tak laminátové podlahy, to znamená, jakýkoliv dekor z 200 různých podlah může být použit i na schodiště a tohleto schodiště je možné udělat i v případě, že je otevřené. Dostáváme se k jednomu z bodů naší mise a to je kvalita. Quickstep je posedlý kvalitou, čím docelujeme té nejvyšší kvality. Jednak celá společnost Unilin je vertikálně integrovaná. Co to znamená? Znamená to, že si kontrolujeme celý výrobní proces od úplného začátku až do konce. Začíná to výrobou vlastní HDF či MDF desky, jakožto srdce každé laminátové podlahy. Dále máme vlastní impregnační linky, vlastní lisy, vlastní dokončení, což znamená nařezání, frézování a balení a máme vlastní distribuční centrum. Tohle všechno znamená, že máme totální kontrolu nad kvalitou výroby a samozřejmě můžeme se poučit z případných chyb a dále to vylepšovat. Co tohleto vyúsťuje, je to velmi důležitá věc. Náš poměr reklamací k objemu prodaného množství je pouze 0,1%, tak to vám vlastně moc neříká, ale běžně u ostatních výrobců laminátových podlah se tady ten poměr pohybuje mezi 2 až 4%. Dostáváme se k inovacích, zde zmíním dvě důležité věci. Každý zákazník, který má doma položenou podlahu, tak samozřejmě je velice rád, aby ta podlaha vypadala stejně první den, co je instalována, jako třeba i za 25 let. Toho můžeme dosáhnout tím, že povrch té podlahy je co nejvíce odolný proti poškrábání. Máme technologii, která se nazývá Scratch Guard, je to patent společnosti Unilin a zajišťuje až 10krát vyšší odolnost vůči poškrábání než jakákoliv jiná laminátová podlaha. To je jedna důležitá věc, která se týče inovací v poslední době. Dále je to náš zámek patentovaný, který se jmenuje Uniplik, možná jste se s tím už setkali. Je to první bezlepidový systém na trhu laminátových podlah, který byl vynalezen společností Unilin v roce 1997. Od té doby už ty laminátové podlahy zacvakávají do sebe, nemusí se lepit. Stále je to to nejlepší, co bylo na trhu vytvořeno, je to reference mezi všemi zacvakávacími systémy. Tenhle systém je použitý na laminátové podlahy,